Ahojte, vítam vás dnes vo videu, kde si spolu rozoberieme tému, ktorú myslím si mal by ovládať každý, komu záleží na vlastnom zdraví, kto možno rieši chudnutie alebo zmenu životosprávy, a to už z akéhokoľvek dôvodu. Ešte predtým, ako vám danú tému vysvetlím, by som vás rada požiadala o odber videí, aby vám nič do budúcna neuniklo, a tiež o like na toto video, aby malo možnosť uvidieť svetlo sveta u čo najviac žienok, ktoré to budú potrebovať. A kto sa k vám vlastne prihovára? Volám sa Veronika, som zakladateľka projektu Ako chutí zdravie nutričné poradenstvo pre ženy a venujem sa úprave stravy a životného štýlu, najmä u žien a často teda mamičiek, ktorým sa nedarí chudnúť svojpomocne. Tak, základy by sme mali za sebou a poďme teda na to. Pozreli ste sa niekedy na zloženie potravín a uvideli tam napríklad taký nápis, že glukózo-fruktózový sirup? Alebo ste sa zamysleli nad tým, prečo sa stále hovorí, že cukor je jed? A je jedno, či teda ide o biely cukor alebo ten z ovocia. Dnes sa spolu pozrieme na to, prečo nie je cukor ako cukor a hlavne, čo sa v skutočnosti deje vo vašom tele, keď jete niečo sladké. Bude tam trošku aj odborných výrazov, ale myslím si, že ich ľahko pochopíte. Začneme teda od začiatku. Čo je vlastne cukor? Keď hovoríme cukor, väčšina ľudí si predstaví biely kryštálový cukor, čo máme doma v skrinke. Veľa ľudí si stále myslí, že biely cukor je niečo prírodné, veď sa vyrába z cukrovej repy alebo cukrovej trstiny. Tak ako by to teda mohlo byť nezdravý? No nie? No pravda je taká, že ten sladký biely prášok, ktorý si sypeme do kávy alebo pridávame do koláčov, už dávno nie je rastlina. Je to len čistý extrakt, chemicky izolovaný koncentrát jedinej zložky sacharózy. Predstavte si to teda takto. Cukrová repa alebo trstina sú rastliny, ktoré obsahujú aj vlákninu, vodu, enzymy, minerály, taký celý komplex živých látok. Ale keď z nich vyrobíme rafinovaný cukor, všetko okolo sa odstráni, zostane len čistý, koncentrovaný cukor. Nie je to už teda celistvá potravina, je to vyživovo prázdny produkt, ktorý naopak robí obrovskú šarapatu v našom tele, ak sme zvyknutí ho používať pravidelne a ako inak vo väčších množstvách. A ešte čo je horšie, cukor je extrémne koncentrovaný. V prírode by ste teda nikdy nezjedli také množstvo cukru naraz, ako v jednej limonáde alebo v jednej lyžičke cukru samotnej, alebo teda v sladkom koláči, kde si ho dobrovoľne pridávate. Vaše telo na to nie je prispôsobené z dlhodobého hľadiska. Pre lepšiu predstavu, ak zjete jeden sladký pomaranč spolu s dužinou a ideálne tak, že ho rozgryziete, nerozmixujete, tak cukor z tohto pomaranča sa vo vašom tele nebude správať tak negatívne, ako keby ste vypili pomarančový džus, kde odšťavíte napríklad 6 pomarančov a dužinu zahodíte. Pretože v tomto prípade príjmate opäť kopec cukru v koncentrovanej podobe. Poďme teda späť k bielému cukru. Ten sa inak volá sacharóza, ako sme už hovorili, a tvorí ho presne 50% glukózy a 50% fruktózy. To sú tie odborné slová, ktoré som vám spomínala. Glukóza versus fruktóza. Aký je teda medzi nimi rozdiel? Oba tieto cukry, glukóza aj fruktóza, sú jednoduché cukry, ktoré sa rýchlo vstrebávajú v tele. Ale za to sa úplne inak správajú. Glukóza, tá ide rovno do krvi, zvyšuje hladinu krvného cukru. To ste už určite mnohí veľakrát počuli. Možno ste počuli pojem inzulínová rezistencia, diabetes, k tomu sa ešte dostaneme. Na to teda reaguje inzulín, na tú glukózu, ktorý ju dopraví do buniek, do svalov, do mozgu, do pečene a tam ju telo využije ako energiu. Samozrejme za predpokladu, že je človek aktívny a jeho telo je schopné tento cukor adekvátne využiť. V opačnom prípade, keď sú zásoby plné, glukóza sa presunie do tukových buniek, pretože už nemá kam inde ísť. V prípade, že už aj tukové bunky sú nasýtené, prestanú správne reagovať na hormón inzulín, ktorý ich tam chce dopraviť silou mocou, a vtedy nastáva problém pre diabetes alebo inak inzulínová rezistencia. Ide o problém, ktorým trpí veľa ľudí a ani o tom často nevedia. Je to stav, kedy je nasýtená pečeň, svaly a tiež tukové bunky a náš pankreas sa stále snaží viac a viac inzulínu vyprodukovať, aby mohol tento prebytočný cukor odpratať. Následkom toho je zvýšený inzulín v krvi a neskôr aj zvýšený krvný cukor, keď už naozaj ten inzulín nestíha, ktorý už vedie k diabetu druhého typu. Existujú ale tipy a triky, ktoré rozoberám vo svojom minikurze Sladkosti a vlčí hlad pod kontrolou, vďaka ktorým si vieme tento krvný cukor ustrážiť a predchádzať tak inzulínovej rezistencii a diabetu druhého typu. Avšak za optimálnych podmienok, kedy telo funguje ako má, cukor, teda tú glukózu, ktorú dostane v strave, vie pekne využiť, tak nemá teda žiaden problém. No ale čo sa týka fruktózy, to je tá druhá časť, ktorú sme spomínali,
Tých druhých 50%, tu je to trochu inak, tá sa vstrebáva v čreve. Ale do krvi už nejde ako tá glukóza, ide rovno do pečene. A tam sa správa tak trošku nevyspytateľne. Pečen z nej vie spraviť glykogén, zásobný cukor pomocou premeny opäť na glukózu, ale všetko je to v menšej miere. Väčšinou tej fruktózy príjmame nadbytok a ak jej teda príjmeme viac, než pečeň potrebuje, začne ju meniť na tuky. A tým myslím reálne tuky už v pečení, čo môže časom viesť ku stukovateniu pečene, to ste už možno tiež počuli tento pojem, a neskôr teda k metabolickým ochoreniam. Určite ste už počuli pojem viscerálny tuk. Ide o vlastne útrobný tuk, ktorý je oveľa viac nebezpečný ako ten, ktorý máme uložený napríklad na ramenách, alebo na zadku, alebo na stehnách. A čo teda spôsobuje najväčší problém? Čo sa týka fruktózy teda? Je ním napríklad glukózo-fruktózový sirup. Toto sladidlo sa dnes používa úplne všade. V sladených nápojoch, cereáliách, tyčinkách, v zdravých jogurtoch, v detskej výžive, rôzne naozaj. A to z jediného dôvodu. Je lacnejší ako klasický cukor, je sladký a dokonca dobre dostupný, takže je veľmi výhodný pre výrobcov. Ale jeho hlavným nepriateľom je, že má viac fruktózy ako bežný cukor, biely, stolový, a niekedy až 60%. To znamená, ak si denne doprajeme spracované potraviny, sladké limonády, tyčinky a všetky tieto priemyselne vyrobené záležitosti, najmä tie limonády by som povedala, tak môžeme si byť takmer istí, že v prvom rade do seba dostávame nadbytok fruktózy, s ktorou dávame telu novú záťaž, najmä pečení, a ono sa z ňou musí stále na novo vysporiadať. Niektoré klientky sa ma pýtajú, ale aj ovocie obsahuje cukor, no nie? Či ten nemá tú fruktózu? Ja vravím, že áno, má a obsahuje samozrejme aj tú fruktózu, ale je tu zásadný rozdiel. Fruktóza v ovoci nie je čistá fruktóza. Prichádza v balíčku spolu s vlákninou, ktorá spomaľuje trávenie a vstrebávanie živín, respektíve nie je trávenie, ale to vstrebávanie som chcela povedať. Obsahuje vodu, obsahuje vitamíny a minerály a teda ďalšie zložky a samozrejme aj tie antioxidanty. To znamená, že je tam toho oveľa viac ako samotná fruktóza a oveľa lepšie ju vie telo tolerovať. Telo ju spracováva pomalšie a prirodzenejšie. A navyše, ovocie nás aj zasytí. Koľko jablk zjete naraz? 1, 2? Asi ich nezjete 8, koľko by možno bolo potrebné na to, aby ste si z nich spravili pol litra džusu, kde budete mať opäť samú fruktózu. Toto je naozaj dôvod, prečo sa oplatí jesť celistvé potraviny a džusy sa snažiť eliminovať. Prečo je teda fruktóza považovaná za nebezpečnú? Fruktóza nie je jed samo o sebe, ale stáva sa problémom, keď je veľa a je často konzumovaná, je skrytá v potravinách, najmä tých spracovaných, a prichádza bez vlákniny a živín, teda vo forme tých priemyselne spracovaných sladidiel. Naše telo je zvyknuté jesť ovocie a tá fruktóza z ovocia mu teda nevadí. Vadí mu to, ak mu tú fruktózu my nejakým spôsobom vyberieme a dáme samostatne. Pri nadmernom príjme môže fruktóza spôsobiť stukovatenie pečenia, ako sme hovorili, zvýšenie hladiny triglyceridov v krvi, inzulínovú rezistenciu, čo môže viesť k cukrovke, lebo to je vlastne aj predskokan, a takisto chronické zápaly, a dokonca sa spája aj so zvýšeným rizikom dny. Takže takto by som to asi zhrnula, čo sa týka týchto cukrov. A chcela by som vám teda ešte raz zhrnúť, že nie je cukor ako cukor. Glukóza je pre telo palivo, telo ju potrebuje a vie ju spracovať za normálnych okolností, že mu doprajeme aj pohyb a primerané množstvo jedla, ideálne vyskladaného podľa vyváženého taniera. No a tá fruktóza je bezpečná v malom množstve a z prírodzených zdrojov, z celistvých potravín, napríklad z ovocia. Problémom už ale je priemyselná fruktóza, teda hlavne bežný cukor vo veľkých množstvách, kedy je vlastne ten cukor koncentrovaný, a samotný glukózo-fruktózový sirup, ktorý je plný tej fruktózy a z menšej časti tej glukózy. Takže problémom sú znova sladené nápoje, sladkosti, instantné potraviny, polotovary a podobne. A čo teda z toho vyplýva? Nebojte sa ovocia, ale snažte sa ho jesť celistve, teda čo najmenej smoothie, čo najmenej džusov a takýchto nejakých výdobytkov z neho a svojmu telu určite prospejete. Určite čítajte zloženie na etiketách, ak si kupujete nejaký hotový produkt. A ak tam vidíte glukózo-fruktózový sirup, väčšinou ho nájdete medzi prvými zložkami potraviny, čo znamená, že tvorí značnú časť danej potraviny, tak sa zamyslite nad tým, či to naozaj potrebujete
a či si radšej nedoprajete zdravšiu alternatívu. Dúfam, že sa vám tento pohľad na cukry, glukózu a fruktózu páčil, že vám aj pomohol a že sa na budúce budete vedieť zorientovať v pojmoch glukóza a fruktóza a najmä, že sa budete vyhýbať alebo aspoň obmedzovať potraviny s obsahom glukózo-fruktózového sirupu a pridaného cukru. Za to, že ste dopozerali až do konca, mám pre vás ešte jeden darček. Cez link pod videom si so mnou dohodnite konzultáciu zdarma, kde môžeme prehodnotiť vašu situáciu z hľadiska výživy a životosprávy a prípadne nájsť vhodné riešenie práve pre váš prípad. A nezabudnite, nie je cukor ako cukor. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!